Čau. Vieš, aký je dneska deň? Presne tak, preto sme tu. Medzinárodný deň detí sa rozhodli pacientom detského oddelenia Komárňanskej nemocnice. Momentálne je hospitalizovaných 10 detí spríjemniť pracovníci nemocničnej dopravno-zdravotnej služby. My všetci zdravotníci vnímame deti ako takého najcitlivejšieho pacienta a je nám ľúto, že niektoré deti nemajú to šťastie byť dneska doma so svojimi rodičmi alebo so svojimi blízkymi. Tak aspoň takouto malou pozornosťou sme chceli tie deti trošku priviesť na iné myšlienky, nakoľko tú hospitalizáciu určite vnímajú ináč ako my dospelí. A nakoľko týchto pacientov vozia a stretávajú sa s nimi dennodenne, takže pre nich od nich prišiel tento nápad, ktorý sme len podporili. Vyzbieraná suma s podporou zamestnávateľa bola premenená na balíčky radosti. Nielen pre zábavu a hru, ale aj pre zdravie a samozrejme nechýbali ani maškrty. Ďakujeme veľmi pekne. A verím, že tento obrovský medveď je pre teba.